Tak pán trenér, nakoniec proti Nitre ste, alebo Nitre ste podľahli výsledkom 2-6, ako hodnotíte ten zápas? Tak ja musím povedať, že dnes v tomto zápase som videl strašne veľa pozitívneho, pretože sme držali aj dobrý výsledok počas celého zápasu. Myslím si, že aj celkový výkon, či už útoku, obrany, aj brankára dnes, ktorý nás veľmi dobre podržal, si myslím, že ten výkon bol dobrý. Žiaľ, mali sme veľa vylúčených. Dostali sme prvé 3 góly z presilových hier, čo samozrejme sila nitranských hráčov sa prejavila, ale myslím si, že dnes tí chlapci hráli podľa našich predstav, ale všetko bolo podložené konečne dobrým výkonom našho brankára. Pri hre 5-5 to skore bolo prakticky vyrovnané, čiže dá sa na tom nejakým spôsobom stavať? Tak my stávame v každom zápase na niečo, len žiaľ robíme stále spustu chýb, spustu vylúčených a hlavne tá extraliga, ale aj v prvej lige nám využili všetci tie presilové hry a tam si myslím, že sme dosť nedisciplinovaní a tam samozrejme tí chlapci stále sa učia. Je to pre nich náročné, takýto pohyb, takýto hráči, proti ktorým oni hrajú, tak je to veľká škola, ale to není ospravedlnenie, my sa musíme rýchlo prispôsobiť a pripravovať čo najlepšie. Tie dva góly v záverečných 40 sekundách neriešili z hľadiska vašich šancí na víťazstvo, ale dosť taký možno náhľad na ten výsledok zmenili. Čiže ako vás mrzia tie dva góly v poslednej minúte? Tak ja si myslím, že veľa chlapcov dnes hralo na doraz, hralo na maximum a niektorí vlastne svojimi individuálnymi chybami zapričinili, že posledné tri góly sme nemuseli dostať. Ale to už my si v kabíne vyriešime. Juraj Štefanka, po zápase proti Nitre, na úvod možno taká otázka, bol ten zápas pre teba špecifický tým, že si hral vlastne proti týmu alebo proti klubu, kde si posledné roky hral? Tak jasne, že to bolo špeciálne, lebo poznám tam väčšinu chalanov a chcel som povedať čo najlepší výkon, aby keď aj túto skončím, aby som zaujal trénerov a mohol si tam zahrať s nimi. Dlho ste ako tým držali veľmi dobrý stav, vyhrávali ste aj 1-0, dlho to bolo len o jeden gól, čo nakoniec rozhodlo vo vážnej prospech? Podľa mňa to boli určite oslabovky, tých sme mali strašne veľa, Nitra v nich je neskutočne silná. A potom posledných 40 sekúnd sme dostali 2 góly, myslím, že to už sa chalani opustili. A myslím, že hlavne tie oslabovky. Tie posledné 2 góly ako mrzia? V zásade nič, aj keby ste ich nedostali, tak zrejme prehráte, ale mrzia vzhľadom na to, že predsa asi 2-4, 2-6 je trochu rozdiel. Tak je to veľký rozdiel, mohli sme mať oveľa krajší výsledok. Mrzia veľmi, ale budúci zápas spravíme všetko preto, aby sme ich dostali čo najmenej zase.